Ty končíš z YouTube? A odpoveď na túto otázku je, že ne, nekončím. Lebo natáčať na YouTube bol môj detský sen. Už od malička som chcel natáčať na YouTube a keďže som dlhodobo hrával Brawl Stars, tak som sa rozhodol, že na YouTube budem natáčať Bravko. Osobne si myslím, že strihanie videí a natáčanie na YouTube je dlhodobá činnosť. Je to činnosť, o ktorú sa musíme starať a veľa účtov, veľa kanálov, ktoré si založili YouTube kanály, tak po pár dní skončili. A ja sa vám ospravedlňujem za to, že som v poslednej dobe vôbec nevydával videá. Konkrétne 103 týždne, čo som nevydal ani jedno jediné video. Bolo to kvôli tomu, že sa mi nechcel do strihu, nechcel sa mi točiť videjka, nemal som ani nápady na videá. A nechcem byť ten kanál, ktorý zasne pri 500 odberateľov. Chcem byť ten kanál, ktorý sa posúva ďalej a ďalej. Budem sa snažiť čo najčastejšie vydávať videjka. A toto je všetko pre toto videjko. Ak sa vám páčilo, tak tu zanechajte like a odber. Určite si pozrite moje videjko 10 tipov a trikov do Brawl Stars. Podľa mňa je to docela dosť zaujímavé.